Čo to je tam za skalu, Johnny? Kršlenica. Dokonca, síce sme v Malých Karpatoch, čo už samo o sebe je prírodná rezervácia, ale toto je taká ešte subprírodná rezervácia rovnakého názvu. Je to Národná prírodná rezervácia Kršlenica. A je to podľa tohto skalnatého útvaru. A preto vravím, že táto časť Karpat je taká extrémne skalistá, ale v podstate to je holý kameň, tam je, a je tam nádherný výhľad. Na Plavecký hrad si spomínal. My vlastne dojeme z tejto strany a tam je Plavecký hrad. A odtiaľ by sme sa mali vedieť aj nejako spustiť do tej obce, kde sme začali, že? Presne tak. Je to také okruhové, right? No, áno. Mne sranda je, že teraz ideme po SMP. Teraz ideme po červenej. A máme tu mohutné spomienky. Vlastne odkedy sme sa napojili na červenú, tak spomíname na SMP. To človeku strašne zmení život. Čo? To je také... Fakt, to je... Neviem, to je ako pred Kristom a po Kristovi. Takže tvoj život, život človeka je pred SMP a po SMP. Hlavne ten turistický. Všetko sa mení. Áno, všetko pod 35 km je kravina. Hej. Naposledy, kde sme to boli? Johnny bol taký nespokojnúčký, že? Na, dnes to bolo o ničom. To nemôžeš všetko porovnať k SMP-čke. To pre väčšinu ľudí, podľa mňa, aj celkom skúsených turistov, je 30 dať denne, je akože solido. Hej, ale tak na to si neberieš ani čašu s vodou. Na to si neberieš ani batoh, hej. Pod 30 km v podstate ideš vo flip-flopoch a len v tričku. Ale nie, nechceme sa tu teraz vystatovať, že sme nejakí borci. Ale je pravda, že tá SMPčka človeku dá taký dobrý základ, že od čoho sa môže odpichnúť so svojimi fyzickými silami. A čo je pre neho poriadna turistika? SMPčka je podľa mňa skôr taký strop tvojich síl. Aspoň u mňa to tak bolo väčšinu dní. Dostali sme sa na veľmi peknú, príjemnú lúčku. Áno. Som zvedavý, vidím tam už nejaké drevami obkolesené ohnisko. A už sme asi blízko, nie? K tomu kopcu. To je vrchol, že? Tuto pred nami je vrchol. A toto zrejme Johnny myslel, toto ohnisko. Tak. Toto pekne. Toto stromami je taká čistinka. Nemôžeš ani stanovať. Ja som si tak odvykol od tých stanov. Ja si myslím, že celta, spacák, karimatka, to ti musí stačiť na trvivú väčšinu situácií. A je to oveľa ľahšie. Áno. Áno, áno. No už ideme na vrchol. Peknučko. Pa.
práve z Trnkova. Odtiaľ sme štartovali. Nádhera. Krásny skalnatý vrchol. A teda... Keby si niekto nechcel dať taký okruh ako my, tak z tejto obce sem ideš koľko? 15 minút? Áno. 20 možno. Tam dole sa potom ide takým strmačikom. Tuto po týchto skalách, hej? Jap. A tuto vyzerá tiež nejaká... nejaký vrchol niečoho. Toto tu. Áno. To je nejaký predkopec. Lúčke by bolo pekné. Tomu ver. Prespať, dať si tam nejaké dýchanie. Aha. Presne na ňu som pozeral. A tuto vlastne, tadiaľ to sme išli dole. Že? Hej, hej. A tam je aj tá jaskyňa. Áno, to je dieravá tá. Skala. Dieravá skala. Yeah, yeah. Tak poďme si to tu troška užiť. Celkom parádny baračik tam niekto má, vidíš? S tou, ono, s tou terasou, s tou balustrádou. To mi inak troška pripomína také tie domy v Stredomori. Hej, hej, hej. Ktoré som inak počul, že ich predávajú niektoré obce, neviem či na Sicílii, alebo kde v Taliansku, za euro, aby tam nahnali obyvateľov, lebo už im tam nikto nechce bývať. Áno, áno. To je nádhera toto. Atri, a tebe sa tu páči? No áno, my sa napijeme. Dobrý photoshooting. No, tam vyzeráš dosť dobre v tom otvore. Aj sa tu dobre cítim v tom otvore. V skalnom otvore. Johnny, ako sa tu cítiš? Teplo. Mám pocit, že tu je tak o 30 stupňov viac ako dole. Ako v lese, myslíš? Ale dobre na Karpate, nie? Mhm. Akože tieto výhľady a tieto skalné útvary. Človek ani nemusí ďaleko za tým cestovať, pokiaľ je z Bratislavy a okolia. Krásne to tu je. Toto človek tu sedí. Tuto sedíš 15 minút, pozeráš sa na ten les a ťa to nabije na mesiac. Aj prechádzka v tom lese je silno nabíjajúca. Sú tu aj veľmi pekné lesy. Veľmi pekné prostredie, hlavne to netrvá dlho. Mm-hmm. To je to, že kopec ľudí odrádza to, že si myslia, že idem niekde na kopec alebo do nejakej jaskyne, tak to je celodenný výlet. Prd, kedy sme vyrazili? O tretej? No. Je 5 hodín a pomaly už ideme domov. To pícha do ríti táto skala. Takže niečo pre fajnšmekrov. To je poriadny zrast tu dole. Mm-hmm.